Tomášove pri Bratislave sa uskutočnil summit Centrope. Hostiteľmi boli Bratislavský a Trnavský samosprávny kraj a mestá Bratislava a Trnava. Centrope je unikátny región, pod ktorý spadajú hranice Rakúska, Česka, Maďarska a Slovenska. Tieto summity sa konajú každého pol roka a ich hlavnou úlohou je podporiť politickú agendu na najvyššej úrovni a prediskutovať na verejnej konferencii kľúčové témy pre cezhraničnú spoluprácu. Sme hovorili o konkrétnych infraštruktúrnych projektoch regiónov, ktoré označujeme ako Centrope. Sú to regióny západného Slovenska, južnej Moravy, západného Rakúska, severozápadného Maďarska. Tie projekty sú napríklad projekt Župy, diaľničný most, Záhorská Ves, Angern. To je projekt, ktorý chceme v tomto období pripraviť, tak aby sme ho v ďalšom programovom období mohli už realizovať. Predsedovia a primátori regiónov a miest Centrope sa dohodli na zlepšení dopravných prepojení tohto regiónu. Hát szerencsére a mi városoknak az infraštruktúra. Samotná infraštruktúra je dobre vybudovaná v našom meste, ale čo je v katastrálnej situácii, to je práve doprava. Tam to musíme veľmi vylepšiť. Medzi mestami Győr, Viedeň, Bratislava samotná doprava je celkom dobrá, ale myslím na cestnú dopravu musíme veľmi vylepšiť železničnú dopravu a takisto ešte aj vodnú dopravu. Pro nás je klíčové dálniční spojení. Máme ho s Bratislavou už od dob společného státu, ale chybí nám zatím dokončená dálnice na Vídeň. Jsme rádi, že dnes tady jsme se domluvili s Dolním Rakouskem, že pro obě strany je to priorita číslo 1. Dobudování dálnice na Vídeň přes Mikulov, Poisdorf. To znamená, na naší straně se jedná o silnici číslo 52, tam nám zbývá několik málo desítek kilometrů a Rakušané přislíbili Dolní Rakousko, že budou na hranicích se svojí A5 do roku 2017. V tu chvíli pro Brno a také pro zbytek Moravy bude Vídeň dostupná, také vídeňské letiště a tohle je takový konkrétní předpoklad, aby se mohlo dále rozvíjet spolupráce mezi našimi zeměmi. Pre Bratislavu sú to projekty, ktoré poznáte. Je to diaľnica D4, je to rýchlostná cesta R7, ale aj napojenie diaľnice D4 na rakúsku cestu S8, ktorá z Viedne povedie smerom na Volkswagen a bude sa ňou možné dostať na diaľnicu D2, ktorá vedie do Brna. Z hľadiska železničných projektov, ktoré sme dnes spomínali a ktoré by sa mali dostať do toho zoznamu, je to pokračovanie projektu TEN-T 17, ktorý má spojiť Paríž, Viedeň a Bratislavu. A v tejto chvíli to znamená realizáciu prepojenia medzi predmestím a filiálkou, respektíve začatie budovania koľajovej trate do Petržalky. Všetky rozhodnutia zdôrazňujú naliehavú potrebu ďalšej podpory rozvoja cezhraničnej mobility v Centrope a lepšieho sprístupnenia regiónu v rámci Európy.